Ahojte, ja som Martin a dnes si spolu zacvičíme 10-minútovú dynamickú sekvenciu. Začneme v tureckom sede alebo v inom sede s prekríženými nohami. A začneme tým, že zodvihneme ruky nad hlavu. Pravú ruku spustíme do pravej časti nášho tela. Ľavú ruku ponad naše ucho. S nádychom ruky nad hlavu a s výdychom tentokrát do ľavej strany. Nádych na stred. Výdych do pravej strany a ideme so svojím dýchom. Robíme vlnové pohyby z jednej strany do druhej strany. Nádych vždycky na stred a s výdychom do pravej strany. Kto môže, dotkne sa lakťom zeme. Kto nemôže, stačí, aby sa dotkol rukou a lakeť iba jemne ohol. Základ je mať vystretý chrbát a pracovať so svojím dýchom. Nezabúdame sa usmievať. Ešte raz do pravej strany. Tentokrát držíme na pravej strane. Môžeme sa pozrieť do našej ľavej dlane. S nádychom zase na stred a s výdychom tentokrát do ľavej strany. Zase pohľad smerujúci do našej pravej dlane. Nádych na stred, ruky nad hlavu. A s výdychom ľavá ruka na pravé koleno, pravá ruka za chrbát. Vyrotujeme sa do pravej strany, pohľad smeruje ponad naše rameno. S nádychom na stred, ruky hore. A s výdychom do druhej strany, pravá ruka na naše ľavé koleno, pohľad ponad ľavé plece. Nádych, ruky nad hlavou. A výdych do pravej strany. Nádych. A výdych. Nádych a výdych. S ďalším nádychom na stred, s výdychom do pravej strany a držíme na pravej strane. Maximalizujeme stretch. Pozeráme sa ponad pravé plece. Cítime stretch v krku, cítime stretch v celom chrbte. Nezabúdame dýchať. S nádychom ruky hore a s výdychom do ľavej strany. S nádychom zase ruky nad hlavou a s výdychom ich položíme na svoje kolená. Začneme krúžiť celým našim trupom. Z jedného kolena k druhému kolenu. Vzadu sa vyhrbíme a zase s rovným chrbtom dopredu od kolena ku kolenu. Vzadu nádych a vpredu výdych. Nádych a výdych. Snažíme sa držať zadok na podložke. Robíme veľké krúživé pohyby. S ďalším nádychom do druhej strany. Výdych vpredu. Nádych vzadu. Zastaneme na strede a prejdeme na všetky 4. Ruky pod našimi pleciami. Zodvihneme pravú ruku dopredu, ľavú nohu dozadu. Rovný chrbát. S nádychom a s výdychom spojíme lakeť a koleno. Nádych dopredu. Výdych, lakeť ku kolenu. Nádych. Výdych.
nádych, výdych. A ideme dynamicky. A 2. A 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. S výdychom pustíme koleno aj ruku na zem a na druhú stranu pravá noha hore, ľavá ruka hore. S výdychom na stred, lakeť ku kolenu, nádych a výdych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Teraz si pomaličky sadneme na päty, spustíme hruď a čelo do podložky, do polohy dieťaťa. S ďalším nádychom ruky zostanú tam, kde sú a hruď medzi naše ruky. Brucho do podložky, hruď je odlepená od podložky, pohľad smeruje dopredu. Výdych, poloha dieťaťa. Nádych, hruď dopredu, kobra. Výdych, poloha dieťaťa. Nádych. A výdych. Nádych, hruď dopredu, kobra. Výdych, poloha dieťaťa. S ďalším nádychom zostaneme v kobre, prepletieme ruky za chrbtom a zodvihneme sa. Ťaháme ramená dozadu, chodidlá zostávajú na podložke a s ďalším výdychom naspäť do kobry a naspäť do polohy dieťaťa. Polohy dieťaťa, ruky zostanú tam, kde sú. Zaprieme špičky do podložky a prejdeme do plenku. A z plenku do dole pozerajúceho sa psa. Rozchodíme trošku nohy. Predstavujeme si pomaranče pod našimi pätami a snažíme sa ich žmýkať. Kto chce, môže mať vystreté nohy, alebo ich môže jemne pokrčiť. S nádychom zostaneme na špičkách a prejdeme do hore pozerajúceho psa na špičkách. A s výdychom zase dole pozerajúci pes. Nádych. Hore pozerajúci pes na špičkách. A s výdychom dole pozerajúci pes. Nádych, prehneme chrbát. A výdych. Ešte raz nádych. Chvíľku zostaneme v hore pozerajúcom psovi. Zaflexujeme trošku stehna. Snažíme sa dotknúť pánvou podložky. Cítime lower back, môžeme stiahnuť zadok. Koho bolí spodný chrbát, stiahne zadok, aby ho nebolo. S ďalším výdychom naspäť do dole pozerajúceho psa. S nádychom pravá noha hore a pravá noha k pravej ruke z vonkajšej strany. Prejdeme do polohy lizarda alebo jaštera. Kto chce, môže položiť lakte na zem. Kto nie, zostáva hore. A dýchame. Vystretá ľavá noha, špička zapretá v podložke. Zaprieme ruky do podložky, pravá noha naspäť dole, dole pozerajúci pes. Ľavá noha do vzduchu a zvonka našej ľavej ruky do polohy jaštera. Kto chce, zase môže ísť lakťami na zem. Pravá noha vystretá, ľavým ramenom sa snažíme dotýkať nášho ľavého lítka. Nezabúdame dýchať.
S ďalším nádychom ruky do podložky, ľavá noha do ku pravej, dole pozerajúci pes. Prejdeme do plenku. S nádychom ľavá ruka do stredu podložky. Vyrotujeme sa do pravej strany. Bočný plank, pravá ruka hore, pravá noha hore. Naspäť na stred, vymeníme ruky. A na pravú stranu. A naspäť na stred. A naspäť do polohy dieťaťa. V polohe dieťaťa sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám dnešná sekvencia páčila a vidíme sa na budúce.